Začínajú sa správy na programe rádiotelevízie Stará Pazova. Na pešom prechode vedľa hasičského domu v Starej Pazove dnes cez obed stalo sa dopravné nešťastie, pri ktorom bola zranená mladšia ženská osoba. K nehode pravdepodobne došlo, keď bicyklistka prechádzala na druhú stranu ulice a vtedy do nej narazilo kombi vozidlo s belehradskými poznávacími značkami, ktoré sa pohybovalo zo smeru Indie. Po páde žena bola vo vedomom stave a prvú pomoc jej poskytla službu konujúca ekipa staropazovskej pohotovosti. Potom ju zaviezli do nemocnice. Na mieste nehody bola aj policajná hliadka. Po vyšetrení bude známa príčina nešťastia. Patriční apelujú na všetkých účastníkov v doprave, aby sa dodržiavali predpisov a boli maximálne opatrní. Toto miesto zvlášť je veľmi frekventné a nebezpečné. Peší prechod je tu vyznačený len prednedávno. V Belehrade sa stretli prezident Alexander Vučić a špeciálny vyslanec Nemecka pre západný Balkán Manuel Saracin. Na zasadnutí hovorili o situácii v regióne, tiež o nesplnených dohodách v rámci dialógu Belehradu a Prištiny, predovšetkým o tej, ktorá sa vzťahuje na bezpečnosť Srbov na Kosove a Metohii, ako aj o tej, ktorá sa vzťahuje na formovanie spoločenstva srbských obcí. Ďalšou témou zasadnutia bolo pokračovanie Srbska na európskej ceste a angažmán Nemecka v regionálnych procesoch a bilaterálnych vzťahoch. Po zasadnutí Vučić na Instagrame uviedol, že Nemecko a medzinárodné spoločenstvo Srbsko môžu považovať za spoľahlivého partnera, ktorému záleží na zachovaní mieru a stability. V pokrajinskom sekretariáte pre poľnohospodárstvo, vodné hospodárstvo a lesníctvo dnes udelili zmluvy hodnoty 90 miliónov dinárov na spolufinancovanie investícií ekonomických aktivít. Cieľom je zvýšiť konkurencieschopnosť prostredníctvom investovania do spracovacích procesov na poľnohospodárskych gazdovstvách vo Vojvodine v aktuálnom roku. Úhrne bolo podpísaných 38 zmluv a udelil ich zástupca tajomníka Alexander Panovský, ktorý pripomenul, že prostriedky z pokrajinského rozpočtu boli rozvrhnuté v rámci štyroch súbehov. Na vojvodinských poliach sa žatva pšenice začala o 10 dní skôr ako vlani. Prvé výsledky svedčia o dobrej úrode a kvalite zrna a podľa starého zvyku si aj tentoraz poľnohospodári počkajú na výkupnú cenu. Ako uvádza Dnevník, poľnohospodári sú spokojní s úrodou a kvalitou žita, berúc do úvahy suché obdobie, ktoré sprevádzalo dozrievanie obilia počas zimy a jary. Z druhej strany aktuálne poľnohospodári zápasia s výdatnými dažďami, ktoré takmer každodenne vlhčia zrno, ktorému skôr prospieva teplé a slnečné počasie. V tohtoročnej žatve bude úroda pšenice za asi 625 tisíc hektárov. Aj na území staropazovskej obce žatva sa začala. Zber jačmeňa je skončený, ako aj zber včasných odrodov pšenice a prvé hektárové výnosy sú 4 až 4,5 tón. Podľa posledných informácií, kilogram obilia bude stáť len 22 až 23 dinárov, čo je mimoriadne nízka cena. Ministerstva školstva Slavica Ďukičová-Dejanovičová dnes v súvislosti s prípadom násilia, ktorý spáchal rodič v Belehradskej základnej škole, uviedla, že ministerstvo spravodlivosti pracuje na zmenách a doplnkoch trestného zákona s cieľom sprísniť. Včera bola zranená učiteľka, ktorá sa matke jedného z žiakov snažila vysvetliť, prečo mu uzavrela dvojku na konci školského roka. Keď ide o školstvo, žiaci, ktorí ukončili 8. ročník základnej školy od pondelka do stredy nasledujúceho týždňa, budú skladať záverečné skúšky. Z patričného ministerstva informujú, že v nadchádzajúcom 7-dňovom období bude cena dizelu vyššia o 2 dináre a bude stáť 201 dinárov za liter. Cena benzínu zostala rovnaká ako aj v predchádzajúcom období a vynáša 189 dinárov za liter. Nové ceny platnosť nadobudli o 15. hodine a aktuálne budú v nadchádzajúcom 7-dňovom období.
Dnes je Svetový deň dobrovoľných darcov krvi. Svetová zdravotná organizácia v tomto roku zvlášť vyzdvihla, koľko je dôležitá transfúzia krvi v neonatológii, ako aj na rozličných živelných pohromách či iných katastrofách. Dnes boli v organizácii Červeného kríža v Starej Pazove udelené ďakovné listiny dobrovoľným darcom krvi a ďalšia akcia dobrovoľného darcovstva krvi bude na nedeľu. V Golubinciach od 8 do 10.30 a vo Vojke od 11.30 do 14. hodiny. Po šiestýkrát na nedeľu sa v centre Nových Bánoviec bude konať gastronomicko-turistické podujatie Sriem v srdci. Organizátorom je Združenie občanov Ekoban a patrónmi miestne spoločenstvo Nové Bánovce a obec Stará Pazova. Podujatie chráni tradíciu Sriemu, zvyky, jedlá, piesne a tance a začne sa o 13. hodine za účasti veľkého počtu účastníkov vystavovateľov, Združení žien a vinárov z celého regiónu. Všetkých očakáva aj bohatý kultúrno-umelecký program. Slovenské veľvyslanectvo v Belehrade v spolupráci s futbalovým zväzom Belehradu zajtra usporiada 5. diplomatický humanitárny futbalový turnaj Diplomats for Children. Turnaj sa začne o 9.30 na terénoch futbalového zväzu Belehradu na Áde Ciganlii a je to najväčšia športová humanitárna udalosť diplomatického kóra v Srbsku. O pohár víťaza bude súťažiť viac ako 15 celkov, v ktorých budú predstavitelia veľvyslanectiev, štátnych inštitúcií a športových združení. Všetky finančné príspevky darujú Inštitútu pre zdravotnú ochranu matky a dieťaťa doktora Vukana Čupiťa v Belehrade. Cieľom podujatia je promócia zdravých štýlov života a významu fyzickej aktivity pre zachovanie zdravia. Okrem súťažného a humanitárneho charakteru, tento turnaj zoskupuje rodiny, priateľov a kolegov, ktorí sa na tento spôsob kamarátia. Bližšie spoznajú, majú pekný deň a svojou prítomnosťou a humánnym činom pomôžu tým, ktorí pomoc najviac potrebujú. Meteorológovia na zajtra hlásia svieže ráno, počas dňa bude prevažne slnečno a teplejšie ako dnes. Zafúka slabý premenlivý vietor. Minimálna teplota bude v rozpetí 8 až 16 stupňov, maximálna dosiahne 27 až 30. V noci na nedeľu sa na severe Vojvodiny môžu vyskytnúť lokálne búrky. V nedeľu prevažne slnečno a ešte teplejšie s maximálnou teplotou do 32 stupňov Celzia. Bolo by to všetko na dnešné správy. Vám ďakujeme za pozornosť a želáme, aby ste pekne strávili víkend, ktorý je pred nami. Možno mnohí zavítajú v priebehu tohto víkendu aj do Hložian, kde sa práve zajtra uskutoční 52. ročník festivalu Tancuj, tancuj. Pekný víkend.